Vy dvaja ste neuveriteľní babráci. Ako je možné, že vám ušli? Oni akože neušli. Neušli, oni len využili situáciu, že sa tam zamotali tí traja. No. Ja si ani neviem predstaviť, čo vám povie okresný riaditeľ, keď sa toto dozvie. A ja mu to nebudem hovoriť, to si vyžeriete vy. Nech sa páči, choďte mu to povedať. Choďte, prosím. Pán kapitán, v popoludňajších hodinách... Všade som všetko počul. Máte aspoň popis? Popis? Popis. Normálny popis. Ako vyzerali? Popis! Milo, prosím ťa! Na tejto strane kancelárie si aj ty iba podriadený, tak buď ticho, alebo sa otrac k sebe na okrsok. Dobre. No. Čo, máte popis? Ale na čo popis? Veď to boli tí istí, čo naposledy. Tí, o ktorých vieme, že pracovali pre Kalicha? Áno, ten veľký a ten malý Čaky. Pane Bože, to je popis. Malý a veľký. Tak ja to zhrniem, hej? Takže vy, pardon, my sme nechali ujsť tých istých dvakrát? Áno. Áno, nechali. Nechali, lebo je nás málo, nemáme žiadnu zálohu. Ale čo by vás bolo, pardon, čo by nás bolo málo? Je nás dosť, akurát ste leniví. Sme. Ste. Julo! Pozrite sa. Museli sme improvizovať. Rozkaz predsa znel, aby sa o pašovaní nedozvedela Zorka. Keby sme ich zatkli pred Emilom, no tak by sa všetko prevalilo. Hej. Neruším. Kávu, šefe. Kápem, dvojitu. Dobre, dobre. Ahoj, Zorka. Ahoj. Čo ty tu u nás? Ideš za mnou alebo za pánom okresným? V dedine sa objavil Nikolaj. Ten nikdy nechodí len tak. Prečo by sem nemohol niekto prísť iba tak, nie? Veď Krivej je jedna krásna malebná dedinka. Veď tu máme pamäťhodnosti, máme tu fontánu, výhľady krásne. Je to pašerák. Raz pašerák, navždy pašerák. Veď to nie je pravda, Zorka. Ty už tiež nepašuješ. Hm? No, len či nie som jediná, čo tu nepašuje. Ak to bola otázka, odpovedz nie. Nie, nikto tu nepašuje. Môžete byť pokojná. Ak zistím, že sa tu pašuje, všetky naše dohody padajú. Urobím vám z Krivého najväčšiu tranzitnú dedinu východu. Bude to tu vyzerať ako v špeditérskom centre. Chlapci, takto to ďalej nejde. Tu novú bandu musíme dostať. Presne, a urgentne. Lebo pašeráci to je ako konská tráva. To keď sa rozrastie, tak to nevytrháš. To zarastie celú záhradku. Hlavný podozrivý je Nikolaj, takže chcem, aby ste ho predviedli. Ešte dnes. Dobre, Šimon, ale kde ho máme hľadať? Kde? No čo je toto za odpoveď? Okresný riaditeľ ti povedal predveď podozrivého, tak ho predveď! Už tak. Julo, ale my sme dvaja. Kde ho budeme hľadať? Dokedy ho budeme hľadať? No to ty čo papuluješ? Čo? Ale však má pravdu. Máš pravdu. Jasne, že máš pravdu. No. Odkedy si vyhodil jajce a muchu, tak naše oddelenie je značne podvyživené. No tak prepáč, a čo ja môžem za tie škrty v rozpočte? Aké škrty, prosím ťa? Čo? Ty si tých chudákov vyhodil, aby si si zvýšil plát? Áno, lenže prečo? Aby som mohol splácať úver, tak ma ukrižuj. Dobre, čo keby sme zavolali do ďalších okresov a možno nám pošlu nejaké posily? To je síce dobrý nápad, ale budeme zase vyzerať za blbcov, že to nezvládame. Ale to je pravda, my to nezvládame. Nezvládate to. Takže, nezvládame to. Ne. Áno, takže o to, Šaňo, obvolajte všetky policajné školy, či náhodou nemajú nejakých voľných absolventov, dobre? Ak nie, urobíme nábor. A odteraz pracujeme na 200%. Poďme. Poďme. Počul si, budeme mať nových kolegov. Pracujeme na 200%? To koľko voľna mi zostane? Daniel.